Ahojte, pripravila som si pre vás posledné tretie video zo série videí na tému počasie. Za pomoci hardvérových zariadení BBC Microbit a Arduino a ešte zo súčiastok zo stavebnice Fisher Technik som sa pokúsila vytvoriť prístroje do našej meteorologickej stanice. Pod týmto videom nájdete odkaz na článok, v ktorom nájdete zdroje, s ktorými som si pomáhala pri programovaní zariadení. Nájdete tam aj ZIP súbor, ktorý si môžete stiahnuť spolu so všetkými programovými kódmi. Poďme si vytvoriť vlastnú robotickú meteorologickú stanicu. Prvý si urobíme kompas z mikrobitu. Tento kompas funguje ako klasický kompas. Microbit už má v sebe zabudovaný kompas. Stačí, ak budeme správne pracovať s hodnotami. Kompas Heading. Kompas Heading nájdete v prostredí MakeCode v záložke príkazov pre vstup Input. Microbit má vo vnútri procesora zabudovaný aj teplomer. Tento teplomer udáva približnú teplotu vzduchu. Pre presnejšie meranie by bolo vhodnejšie použiť externé teplotné senzory. Tento zabudovaný senzor mi dával nepresné hodnoty v izbe aj vonku. Našla som niekoľko sád, v ktorých priamo ponúkajú možnosť zisťovania teploty buď pomocou dosky alebo externého teplotného senzoru, ktorý sa k doske pripája. Ďalším projektom je anemometer alebo inak merač vetra. Na tento projekt využijeme dva mikrobity, ktoré budú spolu komunikovať pomocou rádiového pripojenia. Výrobcovia mikrobitu uvádzajú, že toto pripojenie funguje na vzdialenosť do 70 metrov. Na tento projekt som použila súčiastky zo stavebnice Fisher Technik. Z papiera urobíme niečo ako záväz, na ktorý pripevníme mikrobit. Mikrobit na závese bude odosielať údaje o naklonení do druhého mikrobitu. Vďaka tomu môžeme sledovať konzolu zariadenia, do ktorej sa nám zaznamenávajú prijímané dáta, zobrazujú sa nám v grafe a dokonca si ich môžeme stiahnuť a otvoriť v tabulkovom editore. Podobný projekt, ale na trošku vyššej úrovni, využíva 5V motor s vetrákom na ktorom sú pripevnené papieriky. Treba dbať na to, aby tieto papieriky boli správne ohnuté. Mikrobit umiestnený vonku posiela údaje do druhého mikrobitu, ktorý je pripojený k počítaču a taktiež môžeme sledovať prichádzajúce dáta o vetrece cez konzolu. V poslednom mikrobit projekte budeme merať intenzitu slnečného žiarenia pomocou solárneho panelu Fisher Technik. Tento panel je pripojený zase k mikrobitu, ktorý by sa nachádzal vonku. Údaje sa posielajú do druhého mikrobitu, ktorý je pripojený k počítaču. Môžeme sledovať, ako veľmi slnko svieti, či sa už zotmelo alebo zatiahlo. Treba si však uvedomiť, že tieto malé projekty sú iba prototypy. Ak by boli reálne umiestnené vonku, museli by mať vhodné obaly, ktoré by zabránili kontaktu mikrobitu a senzorov s vodou a vlhkosťou. Ako bonus sme vytvorili ešte jeden projekt z Arduino Uno a dvoch senzorov. Pomocou tohto zariadenia meriame teplotu a vlhkosť vo vnútri. Ak sa vám tieto robotické projekty páčili, v článku, na ktorý máte odkaz pod týmto videom, nájdete zdroje, ktorými som si pomáhala pri programovaní a taktiež aj moje hotové programy. Ak máte možnosť, vytvorte vlastnú robotickú meteorologickú stanicu. Dúfam, že sa vám táto séria videí páčila a budem rada, ak mi v spomínanom článku necháte odkaz alebo dáte like na toto video.